Zvolen. Mesto v srdci Slovenska, kde pred druhou svetovou vojnou žila početná židovská komunita. Obchodníci, remeselníci, susedia. Z tejto komunity po vojne takmer nič nezostalo. Tí, čo prežili, zostali s traumou, ktorú sa báli pomenovať. Tradície sa prestali praktizovať. Mená tých, čo odišli, sa pomaly strácali z pamäti. Jozef Klement bol zvolenský podnikateľ, zakladateľ firmy Klemo, ktorá sa dodnes zaoberá výrobou pečiatok a reklamných predmetov. Zanechávať stopy sa stalo jeho poslaním a práve stopy tých, na ktorých sa zabudlo, mu ležali na srdci najviac. Záležalo mu na tom, aby to, čo zostalo, hrstka ľudí, útržky tradícií, pamäť, miesta, neprestalo existovať. Aby sa židovská komunita v regióne nestratila. Vtedy vlastne prišla jedna pani z USA a všetci ju teda nasmerovali k ocinovi vo Zvolenie, lebo nikto iný teda tu nebol. Ona sa zaujímala o židovstvo. No a ocino vtedy našiel v nej veľkú parťačku, lebo zrazu prišla tá pozitívna energia, taký ten prístup, áno, dá sa, chceme, urobíme to, a to presne bol ocinov spôsob konania a myslenia. Takže vtedy v nej našiel partnerku pre realizáciu toho, čo ho trápilo už dlhšie, a to bol židovský cintorín vo Zvolenie a jeho žalostný stav. Spoločne sa pustili do rekonštrukcie židovského cintorína a ona v tejto chvíli pomohla veľmi výrazne finančne. Ona zmobilizovala svoju komunitu v USA, ľudia poslali veľké množstvo finančných prostriedkov, aby sa to mohlo uskutočniť. Keď sa podarilo ten cintorín dať do poriadku, tak ocinovi veľmi záležalo na tom, aby sa usporiadavali podujatia, ktoré budú pripomínať to, čo sa stalo. Ten holokaust a to, aké dôsledky priniesol, aké straty priniesol a čím vlastne celá naša krajina, nielen židovská komunita, o čo prišla. A veľmi mu záležalo na tom, aby si toto pripomínali nielen Židia a ľudia v komunite, ale práve majoritná spoločnosť. Aby sa na to nezabudlo, aby sa to pripomínalo, aby o tom vedeli mladí ľudia. Dnes má podujatie názov Nezabudnutí susedia a nekoná sa už len vo Zvolenie, ale vo viac ako 70 miestach a obciach na Slovensku. A toto je myšlienka, ktorou ocino žil veľmi intenzívne a myslím si, že mu dávala veľký zmysel. Stále je to o holokauste, stále je to o obetiach rasového násilia a xenofóbie, ale nie len už o Židoch, ale aj o iných. Aj o iných obetiach, aj o tých dnešných, aj o etnických obetiach a Rómoch napríklad na Slovensku, ale o poukazovaní na akúkoľvek inakosť, ktorá môže viesť naozaj až k tragickým činom. Súčasťou podujatia je aj pripomínanie mien záchrancov, ľudí, ktorí v časoch nenávisti prekonali strach a pomohli. Nie všetci z nich dostali oficiálne ocenenie, no ich príbehy zostávajú. Barbora a Ela vyrastali s vedomím, že sú židovky, no cesta k tomu, čo to pre ne znamená a ako to odovzdať vlastným deťom, je niečo, čo si každá z nich hľadá dodnes. Keď človek vyrastá v rodine, kde vlastne mu nevedia odovzdať tie tradície a tú vieru, pretože oni sami boli vychovávaní a vyrastali vlastne v tom popretí, v tom potlačení, že byť Židom je niečo nebezpečné, niečo, k čomu by bolo dobré sa nepriznať verejne, tak tá identita skrátka nemôže byť žitá prirodzene. Keď mám vlastné deti, mám vlastne skoro 8-ročnú dcéru a 4-ročného syna, tak cítim, že by som veľmi chcela niečo odovzdať aj im, ale neviem to nejakým spôsobom uchopiť. Cítim tú stratu, Alma teda vie, že je židovka, často sa ma na to pýta. Teraz, keď si hovorila o tej akcii Nezabudnutých susedov, jej škola je jedna zo škôl, kde sa to organizuje. A myslím si, že to bol prvýkrát, kedy si to tak nejako spojila, pretože po tej akcii prišla za mňou a povedala mi, že mami, že tam hovorili o tých ľuďoch, ktorých odniesli a už sa nevrátili a že to by som bola aj ja, aj mňa by zobrali, aj teba by zobrali však, aj našu celú rodinu. Takže vtedy mi to úplne tak nejako
docvaklo, že je to proste súčasť našej rodiny a že proste nejakým spôsobom sa musíme o tom rozprávať, aj keď jej určite nebudem vedieť odovzdať všetko, čo sa strátilo. Ale tú identitu by som naozaj chcela naďalej budovať.